Fajn, takže stále vás moje nerdy a diamanty, vítam vás u dnešného videa a dneska budeme hrať Roblox so Simonom. Chceš dať čo k tomu doplniť, Simon? No? Hej, len ma volaj Ferenci. Áno, áno, zlaté bloky sme získali nerdy a diamanty. My s Jozefom sme boli veľmi dobrý. Ale prvýkrát nám to nikdy nešlo. Postavili sme nejaký bordel. Potom Jozef im ukáž, jak to vieš. Áno, ja som staval bordelacky. Hej, staval som bordelacky. Áno, je to niekto. Tak, no tak. Tak to bolo, že my s Jozefom sme tam robili také bordely. Ja som k tomu pridal loď. Artilériou. Ja som nazval japonská artiléria. Áno. A tým sme sprekonávali viac prekážok. No japonská artiléria slúžila na to, aby sme ničili tie bloky a tak. Áno. No a docela to vyšlo. Veľa krát som ničil, že to teda mohlo stokrát zabiť. No potom, keď získavali bloky a bloky. Začali sme si vraviť, že bloky už budú úplne zbytočné, lebo ich máme veľa. No ale Jozef ich má viac než ja. Áno. Ale ja, keď som mal veľa peňazí, tak som sa kúpil na bloku a kúpil som si tento bandu, ktorý ako reklama môžem vám dať takéto dielo. Áno, dielo! Samozrejme, bolo ešte iné veci. Napríklad môžete spozrieť tento TNT súdy 5 krát. No dobre, takže ideme na reklamu. Hej, Simon! Ukazujem ľuďom reklamu. Hej, takže, ľudia, ak vám stále vadí, že furt sa vám vaša loď rozletí na malé kusy, tak tu máme pre vás niečo, máme tu pre vás bomby, aby ste tie hajzlovské prekážky dali dole a ešte k tomu takéto dielo, vďaka ktorému sa stal neviditeľný. Keď stojí, náš bambu stojí. 250 goldov. A môžete za to získať toto dielo, ktoré pozrite sa, čo sa s ním dá robiť. Hej, ja som sa vďaka tým... A môžete páliť, máte 5 pokusov. Pojďte sa jeden. Simon, ale... 3, 4, 5. Fajn. Simon, ale jedna vec. Ja som sa vďaka tomu cez moju obrazovku stal akoby neviditeľným. Ja tam vidím iba ten signálový prstenec okolo. Ten, no. Ale to nevadí. Je to štýlové. Fajn. Simon, tak loadni svoju japonskú artilériu. Počkaj, aj si k tomu ľudia. Ešte k tomu sú takéto obrázky, môžete z nich získať nejaké veci. Áno. Napríklad toto je, niekto je napríklad veľmi dobre pomôžu. Napríklad pištol môžu zvýšiť zanišenie, toto dielo vám môže vyjeť ukázať. Pozerajte. Áno, rotačakové dielo. Pozeraj, 3, 2, 1. Teba to... A dielo sa tak odrazí. To je jak flintknok. To je jak flintknoková zbraň, no? Tak dobre, potom tu máme ešte takéto pištole, s ktorými sa dá ničiť veci. Pozrite si, tak toto strela zú. Necháte to prebiť. Simon, loadni svoju japonskú artilériu, Simon. A tuto je tento meč, ktorým sa môžete takto robiť. Dobre, takže ideme. Fajn, takže môžeš loadnúť svoju artilériu japonskú. Toto všetko dám preč. A ešte môžeme natočiť, Simon, keď teda tak chceš, video ako na tom mojom účte, kde mám viac loďového materiálu. Už som získal aj takýto stôl. No, potom ešte, no tie česky sú zbytočné. Do keľu. No, ešte toto. Potom toto. A zatiaľ si mu loadni svoju japonskú artilériu. Kde ju mám? No je to v tom menu. Takto sa tu loadnú bloky, jak švihnutím v
vtipného prúta, alebo... Dobre, tak je hlavná vec nasadiť artilériu. A tam som dostal celkom veľa blokov. Dobre, artilériu nasadíme... sem. Fajn. A ešte tu mám takéto tlačidlo. Tá si to opäť zase uložím. Fajn, je to uložené. Dobre, štartujeme. Dobre. 2, 1. Holíš! Ja som vtedy chvíľu nebol. A ja som teraz nedelitý a diamanty. Ja nie som vidieť. Teda z mojej kamery nie. Ja som iba takýto signál. Ako tá zubná pasta signál. Signál sedí na stoličí. No? A do... Japonská artiléria ich rozstrela na kusy. Áno. Počkaj, tak. Počkaj. 3, 2, 1. Netrafil som. Sakra. Fakra. To znelo ako fakra. Bokanonu, Martin. Ja! Dobre. No. Poviem ti, keď ty potom pôjdeš do kanónu, musíme iba... Dobre, lenže ja som Jozef. No, čo mám spraviť? Kamo, toto nebudeme dávať na YouTube. Ale načo? Však podľa mňa to je dobré video. Navyše sme tu nič nepokazili. Ale ja mám teraz správy. Správy? Počuješ to? Hej, ale však to nevadí. Však to vôbec... Však to není počuť. A YouTube nám nemôže dať copyright strike, že je tam jeden zvuk zo správ. No. Alebo aspoň myslím, že taký copyright strike hneď byť nemôže. Dokončíme toto video. Ja musím niečo urobiť. A nedelitia diamanty, ešte sa tu plavíme. Čo moje telo je rýb? Mami, ja točím video to pi. Tak, dobre, teraz môžeme už toto video dať do kúpe. Nie, ešte neukončujme video, toto video, Simon. Ešte sa naša loď nepotopila. Lebo... Plavba sa končí, keď sa loď potopí. No, tu sa... Škoda, že sa tu tak nedá potopiť loď, ako ten Titanic sa potopil. Ale to by bol... No, toto je... Pamätáš si, jak hovoria, vieš, čo sa stane, keď nás bez ničo nepotopiteľné? No, že sa to potopí. Hej, ako nazvali Titanic? Nepotopiteľný. Simon, však my to dáme do náročných levelov. Do čerešničky to nie... Kde sme? Krajde hovien. Nie, však sme sladkostiach. Ja by som si dal aj na nuk, aj... Ale čokoláda je hovno, vieš? Keď si dáš čokoládu, vykadíš hovno. No? A?
však človek, však stačí, aby, však keď človek čokoľvek zje, stále vysere hovno. Čo je na tom zle? Čokoláda je hnedá. Áno. Keď je hovno hnedé. Tak sa čo? Zdá sa ti, že sa čokoláda vyrába z hovna? Né, vyrába sa z kaká a tu kakao rastie na stromoch. Myslel som to sarkasticky. Aha, no ja som ten typ, ktorý sarkazmus veľmi nechápe. Nie! Skápal som! Aj Simon skápal! Né, dopadal! Tak. A to je bolo pre dnešné video všetko, čo radci a uvidíme sa na budúce. Hej, ale to nie sú tí oni, však to sú predsa nederity a diamanty. Prepačte, nederity a diamanty, len Simon má tu taký nadávkový oni. Ako to má? Dovidenia, čo radci. No. Podľa mňa určite ste lepší, nie ste tamtí, vy ste nederity a diamanty. Takže... Nedejte a diamanty, toto by bolo z tohoto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Dajte follow Simonovi na YouTube a TikTok. Ešte mne dajte follow na TikTok a zatiaľ čus.